Ďakujeme, že ste prišli na našu školu. Vážime si toho veľmi. A ja ďakujem za pozvanie. Začnem sa pýtať otázky. When and why did you start working in the mine? To je tá číslo 1. Áno. Ako bolo povedané, žijem v obci Hodruša Hámre. V tejto obci žijem vlastne od narodenia, teda už 69 rokov. No a môj otec pracoval už v mojom detstve na banskom závode v Hodruši Hámroch a vlastne už ako chlapec som vnímal to banícke prostredie. No, keď som mal 14 rokov, tak som prvýkrát vlastne brigádoval na banskom závode v Hodruši. All his life he lives in the mines. He was born in Hodroša Hamre. He lives there for 69 years. He started with the mining around the age of 14 when he was in his first brigade. Aj môj otec pracoval vlastne celý život na banskom závode v Hodruši. Even his dad worked in the mines in Hodroša Hamre. Keď som mal 14 rokov, tak som začal každé prázdniny, od 14 rokov každé prázdniny som brigádoval na banskom závode. From 14 years he started brigading in Hodroša Hamre. No, po strednej škole som vyštudoval banícku fakultu Vysokej školy technickej v Košiciach. After secondary school he started in He started mining faculty in Košice. No, v roku 1978 som ako banský inžinier nastúpil pracovať na banský závod v Hodruši Hámroch. In year 1978 he started in Hodroša Hamre. Takže vlastne som celý život žil v tom baníckom prostredí, čo mi pripadalo úplne také logické, že som vlastne v tom kraji pracoval ako baník vlastne až do odchodu do dôchodku. A dneska vlastne žijem v tom prostredí súčasne tiež. So all his life he was in mining area, and it's kind of logical for him to be a miner, and he was miner until his retirement. No a v súčasnosti vlastne pracujem alebo pôsobím v Banskej a geologickej expozícii na bani Starovšek Svätých, kde ma aj viacerí účastníci dneska, čo sú tu, videli. And now he is doing expositions in Hodroša Hamre we saw earlier this week. Asi všetko k tej otázke. What education do you need as miner, and how long does it take to learn to be a miner and mining apprentice? Je to veľmi rôzne podľa toho, čo ten baník má vykonávať, akú prácu má vykonávať. So it's divergent on what is the miner doing. V období socializmu, ktorý som zažil, fungovalo stredné odborné školstvo, teda učňovky, kde sa učili baníci, robotníci. In age of socialism that he lived through, there were It was just a specific field of study in mining. Potom existovalo stredné školstvo s maturitou, kde sa vlastne vyučovali budúci majstri a stredné kádre. And later the stredné školy s maturitou, kde študovali budúci strední technici. And that school they were studying further masters of mining. No a potom existovali vysoké školy a existujú vysoké školy, kde študujú budúci banskí vysokoškolskí vzdelaní odborníci. And now they in high schools they are now learning to be like masters of mining again, but in a higher degree. Po revolúcii v roku 1989 to stredné odborné banícke školstvo bolo zrušené.
And after the revolution, the mining faculty was cancelled. Ja sa na to dívam tak, že ako keby to baníctvo u nás nebolo nutné. And his point of view is that the mining was not necessary in this country. Aspoň z pohľadu štátnych úradníkov. And to say the least, only from the point of view of the higher ones in Slovakia hierarchy. Dnes vlastne to odborné školstvo banícke u nás neexistuje a tých pracovníkov si musia vlastne vychovávať samotné ťažobné organizácie, samotné banské závody. So now, today, the faculty doesn't exist anymore, and they need to teach miners how to mine now. Čo trvá často aj niekoľko rokov. And it takes for more than 1 year. Čiže ja si myslím, že tie banské závody nahrádzajú úlohu štátu. And he thinks the mining companies are replacing the country, like the country faculties. Asi toľko, neviem, čo k tomu ešte. What did you mine? Čo ťažíme? Bansko-Štiavnicko-Hodrušský rudný revír, alebo oblasť Banskej Štiavnice, aby sme to jednoduchšie povedali, je od nepamäti známa ťažbou rúd drahých a farebných kovov. They are mining in the Banska Štiavnica region. They're mining precious metals. Sú to zlato a striebro, Mainly gold and silver, meď, olovo a zinok. copper, lead, and zinc. Tieto kovy aj dnes náš banský závod získava, ťaží a spracováva. Even today, they are mining those metals. Sme malý závod, pracuje nás na závode asi 160 pracovníkov. There are 160 workers, No a vyťažíme asi 50,000 tón rudy ročne. and they mine 50,000 tons of just ores per year. Tú rudu čiastočne spracovávame u nás na banskom závode a taký medziprodukt, koncentrát vyvážame do zahraničnej huty. They are processing those metals locally in the area, and they are exporting the processed metals. What are the most expensive raw materials mined here, and how much do they cost? Štvrtá. Ako najdrahšie suroviny, ale my len tie žlté budeme odpovedať, čo mám poznačené, či na všetky ideme. Všetky. Lebo ja som si čítal len tie žlté. Aké najdrahšie suroviny sa tu vyťažili, koľko stáli, no tak to neviem odpovedať. Dobre, takže aké najdrahšie suroviny sa tu vyťažili? Tak ako som povedal v predchádzajúcej odpovedi, sú to tie menované farebné a drahé kovy. Samozrejme, najdrahším kovom z uvedených kovov, ktoré sú u nás dobývané, je zlato. So the most expensive metal is obviously gold mined. V Hodruších Hámroch sa vyslovene zlato-strieborné rudy dobývali do roku 1950. And in Hodrosha Hamre, the gold ore was mined until 1950s. Odtedy ťažíme všetky uvedené kovy, ktoré som spomínal. From that point onward, they are mining all those metals he listed in previous answer. Ťažko odpovedať na tú otázku, lebo ceny kovov sa líšia a z roka na rok menia. And it's hard to answer the question because the prices of metals vary per year. And Len príklad uvediem u zlata. V roku 2000 stála 1 trojská unca, to je 31,1 gramu, môžeš preložiť. And in year 2000, the 1 ounce, To je 31,1 gramu, that's 31.1 grams, $260. $260. Dneska stojí $1,700. Today it costs $1,600. Takže
Na túto otázku sa veľmi ťažko odpovedá, ale keby sme si porovnali ceny jednotlivých kovov, ktoré ťažíme, tak najdrahšie je zlato. It's hard to answer the question, but he says that the most expensive one is gold. Lacnejšie je striebro, The less expensive one is silver, potom nasleduje meď, then copper, zinok zinc, a najmenej stojí olovo. Tie konkrétne čísla, myslím si, nemá význam hovoriť. and the least one is lead. Did you find anything else in the mines beside that? Did you unexpectedly discover anything archaeologically significant in the mine? Hlavne v tom poslednom období mojej praxe a dodnes sa zaoberám aj viac problematikou histórie nášho baníctva regionálneho ako tej výrobnej činnosti. And even today he studies the historical things in the mine rather than the mining itself. V celej našej Hodrušskej doline sa nachádza množstvo historických banských diel. And in Hodruša, yeah, a lot of historical things you can visit there. You can see there. A po ktorých sme chodili. That we've already looked through in the mobility this week. Aj účastníci exkurzie u nás predčerom videli v našej expozícii množstvo železných produktov z obdobia stredoveku. And we saw earlier this week products from iron. Ale najstaršie exponáty máme staršie ako 2000 rokov, ktoré sme našli pri jednej bani v Hodruši. And the oldest one is over 2,000 years. A je to z obdobia keltskej kultúry. And it's from the Celts age. How important was mining in the past? Baníctvo bolo nielen v minulosti, ale aj v súčasnosti a bude aj v budúcnosti nesmierne dôležité pre ľudstvo ako také. Ťažba nerastných surovín sa vykonáva už tisíce rokov. Samozrejme v období stredoveku to baníctvo na území Slovenska hralo pre úlohu ako štátu, ako monarchie rozhodujúcu úlohu. So that the mining was important in the past, in the present and in the future. Bolo to vlastne hlavný zdroj príjmov celej rakúsko-uhorskej monarchie. It was the main profit in the Austria-Hungary monarchy. Postupne sa tie ložiská však vyťažili. And then the veins are all mined. V období socializmu baníctvo bolo rozvinuté u nás na území bývalého Československa, ale dobývali sa spravidla chudobné rudy, ktoré museli byť dotované štátom. And in the age of socialism, we mined a lot in the Czechoslovakia country, and the mining was expanded. Dnes je väčšina tých baní zatvorených. Baňa v Hodruši je vlastne jediná rudná baňa na území Slovenska, dokonca celého bývalého Československa. And today, most of the mines are now closed, and the only one remaining in the Czechoslovakia area is the Hodruša Hamre. Ale pokiaľ ľudstvo bude chcieť napredovať a bude chcieť chodiť pekne oblečené, pekne bývať, mať pekné autá a telefóny, tak to baníctvo musí fungovať niekde inde a tie suroviny sa musia z iných krajín, z pravidla tretieho sveta k nám dovážať. He says that mining is really important because there are mostly cars, electric, and electronic products made out of those materials that you see in mines. And probably we will need to get those materials from third world countries. Čiže to baníctvo tu bolo, je a bude. So the mining was here, is here, and will be here. What technological advances have occurred in the mining and metallurgical industries in the last 2 centuries? Tak trošku študujem aj tú históriu baníctva a hutníctva u nás. He studies the history of the mining here. Takým veľkým medzníkom v minulosti bolo obdobie
začiatku 17. storočia, The big age was in the start of the 17th century, dokedy sa vlastne dobývanie suroviny a razenie banských diel vykonávalo len tými železnými nástrojmi, tým takým špicatým želieskom, na ktoré sa udieralo kladivom. Deti to videli u nás v expozícii. and before the 17th century, they only used iron. The things made out of iron, mainly chisel and hammer. Od roku 1627 sa u nás na rozpojovanie hornín začali používať výbušniny alebo strelný prach. And from year 1627? 1627. Yeah, 1627, they started using dynamites. Ďalším takým veľkým medzníkom bol koniec 19. storočia, And another big age was at the end of the 19th century, kedy sa začali namiesto kladív a vrtákov používať pneumatické kladivá na vrtanie vývrtov, teda na stlačený vzduch. and in that age they stopped using the classical drills and chisels and hammers, and now they started using the pneumatic hammers. No a to 20. storočie, čo 10 ročie je to nejaká obrovská novinka, to obrovský skok v oblasti rozvoja techniky. And in the 20th century, they started using new things and new innovations per 10 years. Podobne to bolo aj v hutníctve, kedy v tom období stredoveku sa na používali len malé hlinené pece a ten rozvoj hutníctva nastal najmä v období 18. storočia. The experimentation of smelting started in the 18th century, and until then they only used like really small furnaces. Tu treba povedať, že dôležitým u nás bol rok 1762, The important year was 1726, kedy bola založená v Banskej Štiavnici Banská akadémia, teda vysoká škola. and in that year in Banska Štiavnica there was opened a faculty. Yeah, mining faculty. A to bolo tiež obdobie obrovského rozvoja techniky, vtedy ešte len na vodný pohon, ale techniky dopravnej, techniky čerpacej a vlastne všetkých technológií v baníctve. It was a year of the expandation of mining as whole. No dnes významnú úlohu pri ťažbe nerastných surovín majú také energie, ako je elektrická energia, používajú sa hydraulické zariadenia a proste tá technika napreduje tak, ako vlastne v ostatných výrobných odvetviach. And today they are using hydraulical machines and Asi všetko. what are the similarities and differences between the lives of miners in the past and today? Ono je to tak vlastne ako s ľudstvom samým. V tom období staroveku si viete predstaviť, ako tí ľudia žili. And he says that you can imagine what they lived through. Podobne to bolo aj v období stredoveku, keď tá technika bola ozaj len to želiesko, kladivo. Tie platy baníkov boli veľmi nízke. U nás sa traduje tak v Hodruši, že keď mala banícka rodina kozu, tak tá koza dokázala uživiť tú banícku mnohopočetnú rodinu. In the Middle Ages, the miners had really low paying and they only used a hammer and a chisel. Tí baníci umierali veľmi mladí, spravidla menej ako 40-roční. The miners died really quickly. The rule is that they mostly died before the age of 40. Ale nebolo to len kvôli tej ťažkej práci, It was not because of the hard work, ale aj nedostatočnej výživy, and it was mainly because they didn't eat much, ale aj vysokému alkoholizmu medzi baníkmi. and the big alcoholism problem between miners. Tiež sa traduje, že jedna žena dokázala pochovať aj 3 manželov baníkov u nás. And it said that one woman could bury 3 of the miners that were her husbands.
Dnes tá situácia je diametrálne odlišná, Today it's really different. aj keď tá práca v bani je nesmierne náročná, nesmierne ťažká. And the mining is really hard too, as it was before. Už len ten pobyt samotný v podzemí je taký, aký je nie až taký zdravý ako na čerstvom horskom vzduchu. Even the mining down in the mines are not so healthy as in normal. Ale viacej pracujú stroje, ako pracujú manuálne tí baníci. And it's better now because the machines are working much more than the people. Som presvedčený, že aj po finančnej stránke je tá práca baníkov u nás dostatočne ocenená. And he thinks that the finances are better now, so they get better paid. Naviac baníci u nás majú naviac voči ostatným pracovníkom o 2 týždne viacej dovolenky. And they have 2 more weeks of holidays. Plus ďalšie príplatky, také sociálne. And more money. What are the safety precautions in the mine? How strict are they set? Have they changed from the measures in the past? Tiež sa ťažko odpovedá na túto otázku. It's hard to answer the question. Tak samozrejme v prvom rade ten baník si sám musí dávať pozor v podzemí a musí sa dívať pod nohy a musí sa dívať nad seba, lebo vlastne ten priestor, to jeho pracovisko je vlastne ohraničené tým samotným banským dielom. And it's kind of obvious that the miner has to worry about his own safety so he doesn't hit his head or fall into somewhere. And because he's bordered in a cave. Samozrejme pre prácu v podzemí je štátnymi orgánmi vypracované množstvo zákonov a vyhlášok. There are a lot of laws for the miners. Aj samotná banská činnosť pre každú organizáciu musí byť povolená štátom. And even the mining has to be approved by the state. A či tá, ktorá organizácia dodržiava tú bezpečnosť, kontroluje pravidelne štátny orgán, takzvaná štátna banská správa. And the state controls the quality of the mines itself. Samozrejme, baníci musia byť patrične vystrojení pre prácu v podzemí. The miners obviously have to have helmets. Musia mať, to si Helmu povedal, výborne, rukavice, respirátory, tlmiče hluku. Gloves, respirators. A také pravidlo, čo sa týka bezpečnosti, je aj to, že vlastne v bani musia pracovať vždy minimálne 2 pracovníci. And it's a rule that in the mines in the mines have to be 2 or more people. Že keby sa náhodou jednému z nich niečo stalo, ten druhý, aby zavolal pomoc. It's a rule because if something bad happens, the other miner can bring help. Samozrejme, veľký dôraz sa aj u nás dáva na alkoholizmus a vlastne často sa robia kontroly na použitie alkoholu pred pracovnou, ale aj po pracovnej zmene. And in the mines, before and after you get out of the mine, you get tested for alcohol because there is a large alcoholism here. No a podobne ako tá technika, aj tie bezpečnostné opatrenia sa samozrejme vyvíjajú a sú diametrálne dnes odlišné voči tým bezpečnostným pravidlám z minulosti. And the safety precautions now are really different from what was it like in the past. Neviem, či ešte bola čo k tomu. Prípadne v rámci diskusie ešte, ak by boli nejaké otázky. Áno. Have you witnessed a mining accident during your career? Žiaľ bol. Unfortunately, yes. Ale nerád hovorím He doesn't like talking about it. na tú tému. When you are down in the mine, do you ever think about not getting out for some reason? Nie, to človek nemôže rozmýšľať nad tým, či sa von dostane alebo nie, lebo pardon,
lebo potom by ani nešiel do tej bane. They really can't even think about it because they wouldn't even get to the mine itself. Is mining still important today and why? Myslím, že tá otázka už bola zodpovedaná. To už sme He already said that. How do you imagine mining in the future? Can mining still go somewhere? Na túto otázku som už tiež vlastne odpovedal. He already asked me that question. Myslím, že pokiaľ človek bude chcieť fungovať a chodiť oblečený a pekne bývať a dopravovať sa, tak to baníctvo vlastne musí fungovať a som presvedčený, že samozrejme sa budú otvárať aj nové ložiská nerastných surovín aj u nás, ale zase samozrejme za úplne iných pravidiel, ako to bolo aj v nedávnej minulosti. He said it's really important, the mining, because, yes, as he mentioned earlier, there are a lot of cars built with it, and I think mining is just powering the world as itself. Uviedol by som jeden príklad. He would like to give us an example. Napríklad elektrické autá. For example, electric cars. Tam je rozhodujúcou surovinou prvok litium. And the core of the car is lithium. Skade ho zobrať? Where is lithium? Odkiaľ ho zobrať? Sú ložiska napríklad v Českej republike. There are mines in Czech Republic. Kde sa nachádza litium v jednom mineráli. Where is located lithium in one mineral. Ktorý bol donedávna, pokiaľ tie bane fungovali, odpadom. The lithium was just like waste. Čiže bude sa musieť, pokiaľ budú chcieť sa vyrábať tie elektrické autá, ťažiť aj takéto suroviny, napríklad v Českej republike. So he says it's really important to mine those for the electric cars. Čiže to baníctvo, napríklad aj také suroviny sa budú ťažiť, ktoré donedávna boli odpadovými. It's really important to mine them. Has the demand for copper changed in times of globalization? Tak u medi by som ani nepovedal, že by sa niečo menilo. Meď bolo treba vždy, od staroveku, Špania dolina, stredoveku, Špania dolina. V súčasnosti, 20. storočí, 21. storočí, meď je vlastne nenahraditeľná v elektrotechnickom priemysle. Čiže pokiaľ elektrotechnický priemysel nevymyslí niečo iné, tak tá meď sa vo svete bude musieť ťažiť a ťaží sa. Samozrejme, veľké percento vyrobenej medi sa získava, alebo výrobkov z medi sa získava z odpadových surovín, ale stále, lebo počet obyvateľstva planéty rastie a tým pádom aj množstvo elektrospotrebičov rastie. Čiže nestačí len produkciu zabezpečovať z odpadových surovín, ale neustále sa musia dobývať medené ložiská na celom svete. Len ako príklad uvediem, v minulosti obrovské ložisko medi bolo Rio Tinto v Španielsku, ktoré bolo niekoľko desaťročí zatvorené a dneska produkuje obrovské množstva medi. Čiže na novo sa otvárajú ložiská nielen v zámorí, ale aj v Európe, medené ložiská. He said as it was in previous, the copper is really important because there are a lot of electric things powered by copper because of the wiring. And he said that as the population grows, the electronic is starting to get more and more. So, yeah. Dobre. And there will be new deposits of copper. Yeah, even in not even in Europe, but in the third world countries too. What process is used to purify and refine raw materials? Zase je to veľmi široká otázka. It's a really large question. Začnem spracovaním tých surovín u nás, tým historickým spracovaním surovín u nás v oblasti Banskej Štiavnice.
And he would like to start with processing of the metals in Banská Štiavnica. Tie kovy vo vyťaženej rude sú aj vždy boli veľmi drobné. And the metals have always been really small. Až do 20. storočia sa tieto rudy spracovávali vyslovene gravitačným spôsobom. And until the 20th century, they literally used it with the gravity. Znamenalo to tú rudu najprv podrviť, čo najjemnejšie pomleť. And it means that they needed to crush the ore. Vo vodnom prostredí boli odplavované ľahké minerály, tie, čo neobsahujú v sebe kovy. And then they dropped it in the water and let the minerals fly away. A na dne toho zariadenia na spracovanie rudy ostávali tie ťažké minerály s obsahom drahých a farebných kovov. And they used the device, and at the end of this process, only the really, really small and heavy metals, the minerals that had the metals have been there. Túto usadenú surovinu z kovmi nazývame koncentrát. We call it concentrate. Ten sa potom spracovával hutnícky. And they smelted it afterwards. V 20. storočí sme začali využívať u nás tzv. Flotáciu. And in the start of 20th century, we started using flotation, kde je to taký chemicko-mechanický proces, it's a chemical and technical process kde sa pridávajú rôzne chemické látky when you put in the mixture more chemicals, netoxické, non-toxic, a týmto spôsobom sa získava ten koncentrát. and this is how you get the concentrate. Rozdiel medzi tým starým spôsobom a novým spôsobom je ten, že týmto novým spôsobom získavame do výrobku podstatne väčší objem tých kovov ako pri tom gravitačnom procese, kde nám veľa kovu ušlo do vodného toku. And he says that it's a big difference from the previous and now what's today. Samozrejme existujú aj ďalšie iné spôsoby spracovania nerastných surovín, či už je to použitím tých nešťastných kyanidov, teda takých jedovatých látok, kde sa tie kovy rozpúšťajú chemicky do roztokov, z ktorých sa tie kovy spätne získavajú do pevnej formy. And they used the cyanide in the past. Potom sú to rôzne technológie s využitím elektrickej energie a mnoho ďalších spôsobov. And there are more and more. Yeah, there are more and more methods, mainly in the with technology. To je asi všetko. What is your opinion on human rights with specific reference to mining industry? Zase tieto otázky ja beriem ako zo svojho pohľadu, ako banského technika. Musím si to trošku rozmyslieť. He needs to think about a question. Samozrejme, každý človek má právo na to, aby žil slušne, aby žil čisto, aby žil v kľude, aby žil zdravo, ale aj ten vývoj ľudstva, či sa nám to páči alebo nepáči, musí prinášať nejaké obete a trošku skromnosti. He says that the rights have been set in place, and he also says that there need to be some sacrifices to implement more safety precautions. Uvediem príklad stavebného kameňa. He would like to present the example of stone. Všetci chceme pekne bývať v peknom dome. All of us want to live in a nice house. Chceme mať pekné cesty. We want to have a good infrastructure. A tú surovinu musíme niekde na výstavbu tých domov a tých ciest získať. But we need to get the thing that is used for the houses and the infrastructures. Keď chceme ale za dedinou začať ťažiť nejakú takúto nerastnú surovinu, obrovský problém zo strany obyvateľov, že tam budú chodiť autá. And when we want to get the materials from, for example, a village, there is
The people of the villages doesn't like that because there will be a lot of cars there. Čiže musí sa hľadať akýsi kompromis medzi tým našim pohodlím a medzi tou potrebou. So we need to find a compromise. Podobný príklad máme tu nedaleko v oblasti Žiarskej kotliny s jednou ekologickou surovinou, ktorá sa volá bentonit. There is an example of ore that's called a bentonite. Je to surovina, ktorá sa používa ako izolant pri budovaní skládok pevného odpadu. It's used as isolation. Tam takisto obrovský problém začať ťažiť túto, dá sa povedať, ekologickú surovinu z hľadiska odporu domáceho obyvateľstva. People just doesn't like that there is going to be a mining there. Čiže aby som ukončil odpoveď, musíme hľadať kompromis medzi tou ťažbou nerastných surovín a medzi tým pohodlím obyvateľov, ktorých sa tá daná problematika dotýka. We need to find a compromise between the mining and the people. Who doesn't want the mining. Tie obmedzenia musíme hľadať aj tam, aj tam. And we need to search for like restriction there and there, like in the mining and the people side. What what are your favorite situations to recall in relation to mining and mining related issues? Are miners cheerful people with a sense of humor? Tak najprv tú druhú časť otázky odpoviem. He will set the second. Asi počkáme. Počkáme ešte chvíľu, kým to zvoní. To je čo, prestávka? Now he will say the second part of the question. Now he will say the second part of the question. Treba otvorene povedať, že baníci sú pri tej svojej ťažkej a nebezpečnej robote mimoriadne družný a veselý národ. And miners are really cheerful and they have a great sense of humor. Tak ako v žiadnom inom priemyselnom odvetví my dodržiavame dlhoročné tradície. And in the mines, they have set traditions that they follow. Nosíme banícke uniformy. They have their uniforms. Mrzí ma, že som si ju nezobral, lebo sme konzultovali, ale nakoniec sme s tou pani kolegyňou učiteľkou sa zhodli, že nie je potrebné. Mrzí ma, na budúce, ak niečo také bude, prídem v uniforme. He says he's sorry he couldn't bring the uniform today. Organizujeme si také spoločenské podujatia, kde sa organizovane opijeme. They have a team building activity when they drink a lot of alcohol. Voláme ich šachtové dni. They call it the mine days. Alebo šachtágy. Or šachtágy. Kde platia prísne pravidlá. When there are really set of strict rules. Ktoré sú zahrnuté v tzv. Pivnom zákone. They call it the beer law. A porušovanie poriadku na tom šachtovom dni sa prísne trestá. And when you break a rule in the šachtágy, you will pay the price. Taký menší trest je vypitie piva na ex. Small penalties that you need to drink the beer on the X like really fast. A najväčší trest je sedenie v pivnom zasraní. you can't translate that. It's impossible. Kde musí ten baník sedieť na takom improvizovanom záchode. And the miner has to sit on a toilet
a trpí tým, že sa musí dívať, ako sa ostatní zabávajú a on nemôže sa zabávať ani piť pivo. And he will feel guilty because he can't laugh with the others and drink a lot of beer. Ten trest trvá niekoľko pivných minút It takes a few beer minutes, a dĺžku pivnej minúty rozhoduje ten predstaviteľ, ten hlavný predstaviteľ toho šachtovného dňa, tzv. Slávne, vysoké a neomylné prezídium. and the length of a beer minute represents the big man, the one that is behind that is the one behind it all. No a na tých šachtových dňoch, okrem toho, že pijeme, spievame piesne, spomíname na svojich kamarátov a rozprávame si veselé príhody a vtipy. And in the Shach day, they not even drink beer. They sing songs. They talk about nice things, and they think about their friends. Toľko k tej druhej časti otázky. That's all from the second part of the question. No a k tej prvej časti môžeš ju prípadne zopakovať. What are your favorite situations to recall in the relation to mining and mining-related issues? Tak určite takým aj môžem povedať mojim osobným víťazstvom alebo víťazstvom, na ktorom som sa podielal, je skutočnosť po revolúcii na prelome rokov 1989-90, kedy náš banský závod bol určený na likvidáciu. And one of his trophies is that after the revolution, after the revolution in 1989 and 1990, A do konca roku 1991 mal byť zlikvidovaný. and the mine has had to be like liquidated until the end of 1991. Nám sa predsa len podarilo prežiť. But he technically saved the mine. Bolo objavené nové ložisko, They found a new mine vein, deposit, v oblasti tej existujúcej bane Rozália, in the location of mine Rosalia, ktorému nikto vtedy neveril zo strany našich nadriadených orgánov Nobody believed in that mine, a pracujeme tam dodnes. and they're working in it to this day. Asi toľko. Okay. Ďakujeme za váš čas. Okay, this is it.